Maybach music. Hey, tie up, I'm about to spaz on this bitch. I'm gonna go crazy, nigga. Check this out. Práve sledujete video Adama Kocnára. Prosím, zapášte si pas a držte si vajci. Takže pristali sme Vitrov a akože v živote som nedal toľko ľudí na letisku. Toto je že extrém. Ideme sa tu trošku povrechádzať, čo tu všetko máme. Chcem si skúpiť nejakú kavičku alebo niečo. Takže pozrieme sa, ako to tu vyzerá. Čo si zoberiem? No, piči. Milión jedlá. To by som mohol unlocknúť. Aké chipsy sú najlepšie? Oh God. What crepes are the best? Oh, I don't know. Decisions. This or this. What flavor? Cheese and onion. Cheese and onion? Yeah. Okay, I'm gonna bet on you. Thank you. They're good. Teta Zlatá mi poradila čipsy. Ideme zobrať ešte nejaký beverage. Kamo, oni majú reálne iba cherry colu. Čo im robí? Najväčšie letisko v Európe a ideme prestúpiť do Ameriky. Máme ešte asi 5 hodín. Stále som nespál, takže idem jak piker druhý deň po sebe. Práve som dostal nápad na skvelú generačnú hanbu. Ideme ho spraktizovať. Oh shit. Nechám to už radšej tak. Majú rozdelené vecka na ženské a mužské. Ešte mám kúsok nádeje pre túto krajinu. Vítajte v New Yorku. Prvé pocity, všetko tu smrdí jak tráva a je to tu celkom pekné. Práve som v prírodovednom múzeu. Vonku je celkom hmlisto, takže musíš mi tu chodiť. Vonku je hmlisto, tak sme sa šli skryť tu na do múzea. Prvá zastávka. Uvidíme, aké to tu je, aké to tu bude. Tak toto je extrém. Extrém. Kámo, to musí byť aký král, aby si to mohol kúpiť, ty kokos. A$AP, Tupac, Travis, Tyler. Big ass chain. Čo ti drbe? Nicki Minaj, Barbie chain. Extrém, ty kokos. Nie je to absolútne crazy, že raperi majú v múzeu v New Yorku svoje vystavené chainy. Kúpili sme si hotdog za 6 €. No neviem. Je toto worth $6? Asi ne. Zatiaľ je to tu po piči. Sranda je, že je skoro Silvester a ja tu chodím v jarnej bundičke. Táto N2 celkom crazy. Hello. Can I get one slice of this? And one slide of cheese pizza. Kamo, mexická kola. Tak to skúsim. Can I also get the Mexican Coke? To je vraj najlepšia kola na svete. Picoška vyzerá crazy. Taste test, mexická kola. Reálne, asi najlepšia kola, ako som kedy mal. Môže byť. Pizza. Či drbe, to je naložené ako kokot. Kámo, fakt, že topka. Chrumkavé. Či drbe, reálne bomba. 10/10. Syrová. Klasika. Nič extra.
Kamo, ja sa vrátim tak o 10 kg ťažší z tohto tripu. Kamo, tí Mexičania tu nás sú mega vibe. Kamo, celkom veľký difference v tom, ako sa nám ráno ľudia proste random pozdravili, keď sme šli okolo, čo venčili psov. Kamo, keby náhodnému človeku ráno na Slovensku povie, že dobré ráno, tak ti asi priebe. Goodbye! Kamo, nafetovaný typek za nami, random iba. Kamo, tu na proste sa dymí z kanálov. To je crazy. A typek pri tom parkuje. Kámo, zadarmo COVID vakcína. Boli sme v Targete, kúpil som si Celsius. Všetci to tu pijú. Je to nejaký kofeínový nápoj, tak ideme to skúsiť. No akože nič moc. Skús, kámo, neviem. To je ten nápoj? Nie. Taká chemia celkom. Fuj. Nič moc, čakal som od toho trošku viac. New York je fucking crazy mesto. Tu a tí ľudia majú piči. Kámo, tento Celsius, celkom zaujímavé. Natural flavor with other natural flavor. A chutí to ako chemická vojna. Dalmatinec. Kde je ďalších 100? No už nebude ani ten jeden za chvíľu. Tu je reálne na bežeckej trase prechod prechodcov. Aj so semaforom. WTF. No zaujímavé, či zastane niekto. Typek zastal, sranda. Mega veľa bežcov tu je. To je život. Ajajajajajaj. Kam to letí teraz, čo? Piček mi vlasy lietajú, kokot. Práve sa nachádzame pri Kennedy Lake v Central Parku. Pekný výhľad na downtown. Prekvapuje ma, že koľko ľudí tu na beží. Behanie je super šport. Akože na kondičku topka. Ak ste nevedeli. Typek ide bomby. Krásne. This one for the boys. Kámo, tu na Central Parku je každá lavička nejaký memoriál k niekomu, kto zomrel. Čo je celkom ústé. A man is a failure who has friends. What the fuck? No man is a failure who has... Aha, ústé. To je tak deep, až tomu nechápem. Kámo, som si najprv myslel, že tie lavičky sú iba nejaké memoriály, ale to sa dá asi reálne kúpiť. Kámo, koľko to môže stať, si kúpiť lavičku v Central Parku? 10 000. 10 000? Neviem, veľa. Myslíš, že to je na prenájom? Alebo si to kúpiš proste? How much does a sign on a bench cost in Central Park? 10 000. Kámo, to si jak vedel, že 10 000? Takže ľudia, pošlite mi euro každý deň, čo to uvidia a kúpime si lavičku. Kámo, si tu v Central Parku proste hrajú volejbal. Čo ti drve? Hej. Jeden apartmán v tejto budove stojí 250 miliónov. Takú sumu nezarobí väčšina ľudí ani za tisícových životov. Zaujímavá perspektíva na život a peniaze. Hodnota týchto budov je v číslach miliard eur a niektorým ľuďom na Slovensku neschvália ani hypotéku na garzonku. Pusté. Počuj, majú tu pre teba lavičku, poď si sadnúť. Kámo. V Amerike majú najviac crazy lekárne a ideme sa pozrieť prečo. Hneď pri príchode tu máme Red Bull a Monster. V lekárni môže byť. V lekárni Haribo, sladkosti. Tak toto je crazy. Reese's, Kinder, kamo vajcia v lekárni, mlieko, čokoládové mlieko, extrém. Dobre vyzerá Fanta. Oranžová. Tu nám majú inú Fantu na Slovensku. 3,29 za kolu. Kámo, nejaký ľadový čaj by som možno skúsil. Skúsime tento ľadový čaj, či bude dobrý. Poďme zaplatiť. Lekár.
Kámo, tu proste dymy z kanála, ale je to tu extrémne pekné. A ideme skúsiť teda tento ľadový čaj. Kámo, extrém. Taký medový. Cením, 10 z 10. Welcome to Times Square, baby. Kámo, 2 kúsky pizze za 3,99 a ešte kola v cene. Uvidíme, čo s ňou bude zle. No, Dobrá? Kámo, za $4 na Times Square, 2 kúsky pizza a kola. A reálne je dobrá. Není to poza ruke, kámo. To ani není radšej to za ruka napísané do piči. How much does the zin cost? $11. OK, thank you. Ako ste mohli počuť, jedna krabička zinu stojí $11, $11, čo je akože crazy. Kámo, na Times Square majú fejkové easy, maga čiapka, pustý obchod. Toto je crazy mesto. Typka ide na červenú na vozíku, extrém. Reálne limuzína. Milión ľudí. Vedľa mňa je žena, čo je muž. Má fúzy normálne. Tu všetci chodia na červenú, nikto to nerieši. Kámo, extrém. Toľko ľudí na jednom mieste. To nebolo ani na Šibuji v Japonsku toľkoto. Toto je crazy. Tu sa nachádza Nasdaq. If you know, you know. Tu by malo byť, že blow your accounts tomorrow. 47th Street, Diamond District. Tu nás sa predávajú hodinky, diamanty, zlatníctvo, šperky. AP. Ďalší stromček na Rockefeller Centrum. A je tu tak, že 20 miliónov ľudí. Silvester v Amerike. Toto je, že mega creepy. Ale ako husté. Sme v mexickej reštike a ideme skúsiť tacos, akože vyzerajú extrémne. Taste test? Extrémne to pálí, ale je to fakt dobré. Sprite chutí úplne inak. Úplne sladký, nie je vôbec kyslý. Akože mega palivé, ale fakt dobré. Deň na Dan, New York City je crazy mesto. Yo, hey, I'm the type of nigga, always got some more.